Zbraň? Tenhle je najlepší. No jasne. Ja sa skôr čudujem, že niekto s Galilom dokáže si trafiť niečo. Bejš, neviem, hádam sa ma dobre. Kalpinátor, Kilpinátor, 57 miracov, resubscription, ďakujem ti. Vyzerej popeči, ale na fejsite. Ja s tým vôbec neviem absolútne trafiť nič. Ja som moc pomalý, ja som moc starý. No vlastne ready, radšej sú neber tú bombu ty, lebo to... dopadne. Blúkam, hej. Shut up, bitch. CT. CT, pom... Vybehni to, Lukáš. Jungle? Vaja CT. Ticket. Má málo. CT, traja asi. Teraz budú asi traja CT. Jeden CT určite. Dvaja CT. Vidíš, jak sa plantuje, ready? To povedal ten hluchý. Raz, dva, tri, štyri mŕtvoly. Greg. Hello, my friend. What's up? Jak je v chomute? Everything OK? Chomutov, bráško. Jaj. Chomutov je. Dobre. Som šťastný. Ideme rašnú bečko? Počešený. Ideme bečko, čo? Ideme bečko, rašnú bečko. Za chvíľu tebi. Môže byť under. To si pozrite. Prosiť? Pozerám. Ty kokot. Čo? Chani, to nedáte, ne? Zasajtom. Je zasajtom. Dvaja sú tam zasajtom. Ešte jeden! Mŕtvý. Plant, kam si sa rozbehnete vždy? Bože, ja nemôžem brať s klaunami, to je môj cirkus. A to som mi pozeral na to, ako dostávam hity. Ja som dostal jednotečku, úplne, že blázni mu. To je to len hity, len som prišiel. Vyzmokujeme Ačko a pohoda. Lukáš, pozrime na to tej skupiny, prosím sa, čo máš na Steam. No to neviem, ja tam nie som, ale či to sa dá nejako? Smoknem CT, neviem, alebo schody, alebo čo mám smoknúť? Potrebujem to aj smoknúť. Potrebuješ to? Mal by si to joinúť, jasne, no. Vidím, kto smoknúť CT? Ja som smokol, to smokujem. Smokni CT. Dobre, poďme. Dobre, či tu bombu a poďme tam. Flashujem vám to dvakrát. Na schodu jeden? Pri onom, pri pekle jeden. Pri pekle na blízku. Nie. Á, sa hity v jungle. Flashujem ho. Flashujem junglu, ja mu tam hodím molly, Som hodil. Jungle jeden, konektor jeden, jungle jeden, možno CT. Čo je, mám to tak strašne dlho trvá. Ready. Jungle jeden. Miro, máš... Schody, šorty jeden. Konektor. Jungle! To oni sú všetci, zase nikto nejde CT teraz. Takže nie je plentnuté. Ty kokot, Miro, ty si tam s tou bombou bol v páci asi hodinu. Čak som išiel letovať na short, čo chceš? No, však si vedel, že sú v konektore. A počúvaj ináč, Reddy, kde bol prosím ťa flash? Reddy, povedz mi, kde boli ako smoky na tom Ačku? Kde si ich hodili? Na CT bol. Hej? A určite tam bol? Nechceš nápovedu, páje sa na 50, kokot pojebany? Všetké bombe, ešte bombu nebyť. Nejdem s vami už na site. No ty si s nami ani na site nebol, ty si tam došiel sám potom. Kde je tam zbraň? Kde to bolo? Ninja, vzadu úplne. Do smoku, cez senu hlava. Pohoda! Dobre. Na schodoch. Čiže viete o tom, že Lukáš, čo je tento, čo spektujeme, lebo niekto je nový, on hrá reverse max. Takže poďme s Mišou dole, ide mu to hore a opačne. 32 minus, kon. Asi bol lepší, bohom? Lukáš stále hrá, že reverse? No áno, ja hrám celý život reverse, od 9 rokov, čo hrám CS-ko, je beti. Ja som len do kamoša tak hrával v herni a on bol úplne, že najlepší. Čo ti jebe tento štvorlístok, ty kokot. To som ešte nevidel. 4 hlavy som musel dať. Dropni, dík.
Miro Kerička. Neviem prečo tebe. Piče, dobre, nič. Dobre, aj kúpil som si kalár bez vesty. Tam patríš, Neil. Kalár, Neil. Teddy, vymeň mi to, vymeň mi to. Mám, nemám vesty. Ja som hral na plejku, tak reverse. Kvejka. Dobre, odka. Čo sa tam stalo? Tak mi cinkol zabehol hlavu. Proste do smoku dostal, tuším z USPčka alebo z niečoho hlavu. Smoku barák? Rušite to. Barák mŕtvy jeden? Nemajú asi nákup, chalani. Rušuj, rušuj. Okno. Okno minus. Ešte je... šorč. Ačko či bečko, či kam idete? Ačko. Čekaj, na sajte. Kde to je? Ešte jeden, prosím. On je v baráku, baráku je. Beži, CT. Baráku bol. Čakaj, tu ešte dvaja žijú. Jebá, to kryšia ty kokot na plné plúca, vyrej tam. Ja nechcem. Čo tu robíte? Ide, kde ide Nio? Však bomba dropnutá. Dobre, my to trikrát vojeme. Vy ste jebli. Viete, CT-vy kokoti. Vy ste totálni klavni. Čo si byli blázen, to čo tu zažívam, to je infarkt. Jeb na to, ja tu hovorím info 4-krát po sebe. Mi vypadnú vlasy všetky. Jeden v baráku, jeden CT a ready, normálne prekvapený. Lukas, to čo máš za masku? Tak to aj popiť, čo chcem. Čo to stojí? Na hlave. $7. Ty kokos. To keď chytím bonus, tak to kúpim. Všetky 4 vlasy. Ale keď máš na tom popiči nášivky, tak je to drahé, jak piči. Rezi, ty sa čo má tu bejtiš do piči v tom podlese? Minus, koko, minus. Sa na mňa pozera, kým tam vojdem. Máš tam M-ku, Lukáš. Vidím. Tam ti moli do okna. Minus short. Konečne. Konečne niečo robíš, Nio. Ja som sa aj bečko. Podľa mňa je short, lebo hodil tu smog niekto. Čo? Ten kalách je stupid! Ten kalách... Skôr som sa prekutil. Na šorte. To bolo čo? Toto mi vysvetli. Počúvaj ma, ja mu mierim na hlavu, klikám po jednom náboji, 3 hity a trafí ho 3-krát do tela, on sa točí, dáme jednotku. Počkaj, daj nemáš náhodou tento rok v decembri 32? Mám, daj mi zbraň. Ty koko. Tu máš kalaš, ak chceš. Čo? 32, chápeš? To má niekoho tatko v tom čiže. Jebe. Poďte, ja to ačka. Flešim z anglu teraz. Dobre. O, nepovedal som to. Flešim ešte raz. Ja, jungla, minus. Kde som? Drži mi CD, plantujem. Jeden ladderu. Až vy nejdržíte nič do piče, strieľam a doskodol si koľko všetci na sajte. Viete to? Veď je pekle. V okne by mal byť asi. Nie, tam som ho zabil. On odchádzal z okna. Zase mi furt do piče. To sa nedá hrať potom. Bčko, push. Poznam prejsť tu ešte Ačko, či náhodou tu niečo bude vyvádzať čosi. Yes, nejaký ninja. Jebe. Som sa zlakol, že kto strá z Deagle už. Tak, ja tento bol odvážny. Nenok sa nejen do piče. Fantastic Fungi možno? Ich je veľa, sú už asi 3 alebo koľko. Smoky Ačko znovu. Možno. Smokujem. Čo smokuješ? Čo dokážeš smoknúť? Radšej škody? Radšej povedali ma, že smokujem. Nevieš kam to doletí. Ja som pek, teda palac pek vody. Som to som CT. Hodím Molly do džangle, dobre? Ja hodím to. Molly džangla. Hečko džangla. A poďme. CT jeden. Pod barákom asi. Mokol som schod. Na CD1, na CD1. Dobrý smok jungle, dobrý smok jungle, tu piči. 10 z 10. Skrýte mi CD, prosím vás. Díkes! Chalani, ďakujem! Veľmi pekne! Jediná robota, ktorú ste mali, jediná. Jebnutý nie, už raz. Prečo ready? Odkiaľ to dal. A on tam ešte doma sa zamotal, nevyskočil ani, ojebal sa, ešte aj tak ma zabil. Čo si robil ready, prosím vás? Peklo vybehol. Vy ste klavni.
Netrafil som ho, steriť ide. To je strašné zlo, fakt ja umrem. Strašne som slabý. Prehral. Tak jasné, keď nechávaš normálne svojich baitovať. Však to ma je kokot jeblý, fakt. Me dvakrát sa ma nechali zahynúť ako psa. Náš najväčší problém je bomba, tuším, fakt. Čo, lebo sa ma je pre nich ťažké. Problém držať, vieš, bombu. Ja už zoberiem, zoberiem. Reddyho problém není ju držať, Reddyho problém je ju dať dole zase. Čo za konečne. Dal si ho, ty ho nekam mu flashu. Ja som ho zabil, to jak. Ty, Jakubko bol connect. Čort, na blízko, hodil som. Si rád rest? Do zápe mám? To prečo pušuješ z výpom okno zrazu? Normálne. No náčku. Plantuj. Môžeš ísť s tou bombou. Počúvaj, myslíš, že to je také jednoduché? Čiže ja som vybehol ten short. Prosím ťa. Kde je? Môžeš ísť to Ačko. Počúvaj, jak budem plantovať, zomrem. Ty kokot. Ale však on môže byť... Vy dementi vyjebaní! Retardovaní! Čo vy držíte? Na shorte jeden. Kde bol? Short jeden a jeden peklo. Však som ti pál, že môže byť pekle, ty idiot. Vy ste takého baga, nie? Ty som odrazím, no tak to je GG. Sám si. No, ohej. Si sám? Čo ľudia, že... Kde kam zakúkaš? Sačka pôjde. Palác! Sačka? Však som... Ti hovorím, že si sám na to. Ne. Revy sa kúka z výpod do steny. No nič. Normálne si predpovedal budúcnosť, Revy. No. Dám. Dám si tabakový dom. Kvôli vám som začal s tabakom dneska zas. Normálne mať tu ojebe nožbu. Ja si som ho zabil na mide. To je strašné. Vy ma voláte na Ačko plentu, kde tam príde ma zajebe ma. Kolo pred tým. Som ti to, normálne som ti to povedal, že môže byť v pekle. A hneď ak do mňa začal strieľať, ale si to povedal, vieš. Kapes? Tak si sa neskoro pýtal. Sem speed. Počúvaj ma, ten ma tak nacinkané na tých schodoch, strašne. Je minus. Dort. Ježišmária. Palác je ten. V okne. Je palací. Skočil možno dole. Skočil možno dole, do konektoru. Bol niekde pri okne, vandu. Pozor, môže ti ísť konektor, rest. Čo to je? Rest beat, už zabil štyroch. Faj. Ako za... To na je? Však je na sajte, už zabite ho! Náčku je last. Ber tú bombu a bež B. To by ste ho nemuseli vyhodiť tak ďaleko. Ber to ja B a bež bombu. Ja si dal sem na kravicu. Že sem hopnem a bež B. CT nikč. Takže jediné short môže byť. To ten ma je strašné, čo vy tu predvádzate. Vy tieto duo, ty koko, to nedá na 100%. To je barák alebo... Teraz! Timing! On je náčku ide. Ne, háč. Miro! Zavri si tú hubu. Prečo máš granát v ruke? Lebo ide náčko! Preto mal v ruke? Ja to normálne kolo, že to tu to nedá, ja som to povedal, ty kokos. Miro, ale však išiel na Ačko, nie? Ale však prečo máš granát v ruke? Lebo však si mi povedal, že ide aj tak na Ačko. Môže sa otočiť, chci mi zložiť zbraň, jeden z vás mi je zložiť zbraň, to je ukradnuté. Kamaráde Miro, ty... Každé kolo mi kúpete zbraň, ak si budeme 16 tisíc, nekúpujem už nič. Ak budem iba vesť dokon za hry, kúpujete mi zbraň, každé kolo je mi to jedno. Okej, smoke na mi, ďakujem. Idem sa do každého rohu pozerať, lebo vy ste normálne fake infáči, jak Grinder. V jedna vej jedna s granátom v ruke. To kam si ešte smoke ready? Ej, lebo ide Ačko. A čo s tým, keby išiel Bčko, tak čo? Budeme granátom? Tam hodný už dávno by som to tam hodil, ty idiot! Ty sa retardovali normálne. Ty si normálne postihnutý, ty kokos. Ja by som vás priebal všetkých troch kamarád, ti hovorím. Veď ale ja hrám proti 5, no či 6 normálne, ty kokos. Ja proti 9. A prečo je tu bomba? Ja proti tebe. Jak prečo je tam bomba? Prečo bola na mieste bomba?
No ty si povedal, že hráš proti 9, čo máš 4 fragy. No však práve preto! Mňa zabíjajú moji! Fake infa, ty ko nechaj ma umrieť. To bolo čo nie? Škrabal som sa na lici. To škrabeš po nás na lici? Ja hrám. Čak preto som asi nastavil ty dement. To čo robíš, Henny? To čo bolo? No je, boli hlava z vás. No aj z vás boli hlava, jak kokot. Vyvratám sa, fakt. Zbraň si mi dlžný zas. Ani píči. To ti neoplatí za zbraň. Máš ty braky. Fotkanik moc ho vyšanie strasne. Ty si kokot, fakt. Takže mi zmenila aj brokovnica a aj z M... Okamžiť mi aj svinia. Zlodejská svinia. Ah, všetci jebe, ja nemôžem už to. Ty praskú uši normálne. Mid už jeden, netrafil som ho vôbec. Je tam Galil. Short už jeden tiež. Short, Miro? Tak je short? Čak short pušol jeden aj mid, čo chcete? Celý čas za krabicou. Poď hore, poď hore. Dobrý smok. Ticho. Tak to malo byť. Odkiaľ. Povedz si kam ideme, zabíte niekoho. Čak Ačko. Ačko. Aj, že by si ty niekoho zabil? Ja nezabijem nikoho. Jeba plentem. Jak ma tu jebne do chrbáta nejakým zázrakom. Neviem, kde sú. To je spawn jeden, bomba. Na spawne. No. Dobrá bomba, po piči, fakt. Budem za svetlo, oslovňujem, mi to jedno. Som na Bčku, pod na B. No, po bombu, poď aj do. A čo, budeme no. Ty kokoty, pomaj kokoty, bez bomby? To že ti flikol, ako mi povedz. To že ti flikol. To ti dal dobrú, no. Jedno eko. Daj mu report. Môžeme ísť do kontakt Bčko? Prosím. Môžeme. Zoberme jeden smokeový náhodou a moly. Kontakt B a pôjdeme. Odkedy ste to vydvaja do kurvili, je to v piči normálne. Ja mám také nervy na vás. Dobre kurven, hýb sa ja kokot, fakt. Ideme kontakt. Dobre, ale nemusíš ty kokot behať jak... Had. Mi dal dieru. Jakú dieru, však Andri bol... Baja nám jeden short, jeden... Kokot ti dieru mohol dať ako cez čo? Kako, ja ty si dofúkaný, fakt. Meter betónu nám je prestrelil, podľa teba? A vy tam nám neblokujete B barák? Tak sme sa dohodli, že im je kontakt, vieš? Ready je dofúkaný, fakt. Tu mi je... Market. Ready si dal trebišovské žlté piko, či kokoda, tak to vyzerá. Nikto nedrží šovor! Nemohol som. Prepoďme hrať tiho. Však Reddy zostal dieru do baráku Bčkového proste. Co bude mapy? Áno. Očivite. Meter hrubý beton prestrelil len tak. Chani, smoky Ačko, poďte to Ačko, lebo vy ste dementní, dobre? Už ani nechoďte na ten mid, ani nikam. Choďte na to Ačko. Drevy, tri vypa. Tak si niekto vymeň. Nie, pozeraj, pozeraj. Prečo mi pridajú refund nejaký? Ak nikoho nezabiješ, tak sa odpojím. Dobre, okej, okay. Tam ja hodím molotov, je mŕtvy. Poďahli mi tam po 4 2 na to, fakt. Hodím CT, hodím CT. Hodím molotov, chápeš, koko. Hodím CT, čo hádžete? Piču hádžete, lebo vy nie ste. Všetko tu mám. To chcel bolo za snom. Hádžem CT, hádžem flash. Môžete ísť. On je pod! Sajt! Hodí! 54 dole sajde, 54 dole sajde. Počkaj. Kde bol? Na sajde. Ready, kde si? Schod jeden. Počkaj, ide ti palac. On skočí vtedy, ako idem streliť. Je po tebou. Miro, jeden má 50, ja ti máš vypoto jedno, dobre. Počkaj, že zabijem toho v džungli. Dobre, Margin bol posledný, ak toto prehráš, tak si kokor 1v1. Blbec. Chod na B. Daj mu nejaký brain.
Kde je tu zbraňaka? Vybrej neho ja Grinch. Z troch VIP nemáme ani jedno, to je dobré. To bol dobrý nákup. To som fakt nečakal akože. Si tam dopal jak. A čo s tým? Však vedel kde som aj tak, však som zabil kamaráta jeho. Čo akože nevedel kde Pasis som? Pasis na B. Ideme našu Bčku úplne vybiehnuť ako koti? Ja on dieruje, pozor. Ich to prosím. Ty dieruje. Sel, Grodiar, kde sa mesasorí sa, ďakujem ti. Krále, Florian, odrem to, keď dohrám. Musím si dať 4, aby sme vyhrali kolo. Traja nestačia. Takže nejme to Bčko, je? Všetci tu guma. Čo robíš? On je sa otočí. Čo robíš? Utekaj. Som videl akože... Poďte. Odzadu, odzadu. Vonom je. Jebaka! Ty si kokot vyjebaný. Zozadu, ready, kúkaj zozadu. Držte mi chrbát, plentujem, jak ma zabijú teraz, ty kokot. Ja ma zabijal z kuchni. Nemôžem držať odzadu, nemôžem. Jeden v dome. Drž ho, drž ho, drž ho. Niekde som. Nemôžem. Dom. Fire in the hall. Je v dome. 50 minút, 60 minút. Konečne si niekoho zabil red. Drž píču, fakt, že vy si ma zabijali non-stop, vy. A Lukáš ešte mohol to. Ja nejak nechcem sa tomu hovoriť vôbec. Ja nechcem o tom rozprávať. Absolutne. A... Drži mid. Tak vyhrávame. Wow. To je, že prehrávame, tak to je halus. Idem na B. Neviem kam šort. Skok na pomáčku zas. Mid, mid. A, jeden. Traja A. Pre pána kráľa. Čango. Akože to si aký finky tu robia. Ja mám tuberkulózu. Nebudem rád. Dvaja sáčko. Jeden bude v okne ešte možno. Duch. Čo bol blákov, že ja to som ďakujem. No poďte chani, dajte to, poďte. 2v2. To je nič. Môže byť jungle jeden. Je aj v tej jungli, zas. Angle jak. Tebo. Vedla, sandwich. A kto kolol do piče ten oný, ten palác? Jungle bol jeden. A kto kolol ten palác? Stáky miáčko, to ja neviem už. Ideš v podielok do Anglicka na porek kráľovnej? Ja, nejak, jasné. Nejak potichu už sú. Nič, ideme niečo rašnúť, alebo čo ideme robiť? Alebo tam... Staga. Idem zabiť niekoho, nám ide s diglom. Akože... Mám 5250, takže rašujem B na info, rašujem B na info. Palác čistý. Asi B, lebo flash B. Mid, dvaja. Dvami. Čo? Jeden na B má... Netrafil sa ani raz. Má minus 23, jeden B, jeden už B. Má Uzi a minus 23. Vľavo je niekde. Dva je náčku. Pri benči. No, v kuchyni. Nový! Ďalujem pekne ovdenia. CT. Dobre, máme nákup, chalani. A prosím, posaďte sa na jedno miesto a kúpejte si pozíčku. Pozíčku? Póza. Áno. Póza! Dohodnite sa na to mačku, prosím, kto čo kúka. Idem na schody. Nemám ani jednu utilitu, takže ako... Mám smoke. Dohrány. Hodnite ho tam, kde mám počuť. 86-4, prosím, okay. Bohužiaľ, 86-4 zo Štajeru. To bere čo, 4 na AB, ten náboj? 1 B, idú asi Dčko, pozor. Jeden v kusene, ktoré? Nevidím, absolútne. Jeden mŕtvy, dal si jedného, Jeden má 5, 0 HP. 5, 10, 8. Dva molotovy na B, takže granát na B. Short, ready, dobre. Pikni to, poď. Ready, pikni to, prosím, nebuď kokot. Nevie o tebe nič, pome. Krása. Jeden má 50 HP. Bčko jeden na 100%. Čo tu robí? Ten barák má 50 minút.
za tebou. Nie, počkaj, stiahuj to. Zváčko. Chod k stene a kúkaj si môj pič. Nechajte ho hrať, on to vyhra. Mhm, to si kde videl? Sci-fi? No nie, ty si metený normálne, ty nevieš, čo máš robiť. Neviem, čo mám robiť. Točia ma tu jak. To bol dobrý ťah. Bol najlepší ťah, je to Ačko. Na 100%. No tak dobre, nedá to, berem späť. Nedám to! 9-9. Hey, nebol to 2v2 hredy? Náhodou. Ty som ho mral obiť. Ďalšie kolo. Ready 8-1, to sa nedá prehrať. Mám 17 fragov, nedá sa viac. Nedá sa šmíka sa? Ready, ty máš viac. Pozeraj mi palat. Asi Bčko čisté, čo ale... Mid, jo, Ačko. Je to Ačko, Bčko čisté, alebo... Shorch, alebo pred... niečo. Dobre, tak z midu teraz došiel až. Úplne vzadu. A pred B bol? Nie, no, bol. Ne, pri televízore bol až. Nemo zabije. Palat! Ďakujem pekne. Mid je jeden. Mám tu molotov, to je Ačko, Lukáš, plné Ačko. Ačko nič zatiaľ. Čak bolo tam to výpo. Si istý, hej? Výpo je mŕtve, ja som hovoril. Ja by som ostal na tom Bčku, ale dobre. Neostávaj tam, musíme staknúť. No, môže byť mid, môže byť mid, či môže byť mid? Môžu. Konektor? Môže byť hoci, aj tam môže byť. Sevne výpo pri najhoršom. Nie, nebude. Kon asi čistý. Kon čistý, sevni to výpo. Je to Bčko, molotov na B. Nevieme to dať? Nie, to nedám, nemám ani kit, save to výpo. Bez hviezd, bez kitov, save výpo hlavne. Koľko ja mutujem? Short jeden. To mi zdá. A nám ide. Za ohne. Keď ja režu, že umrel. Dumrel. Ja som si myslel, že si umrel ty. Jeden je za trešom, ešte. Pôjde ti kon, asi. Ale to... Skočuje. Normálne, jak osy, vypíčené osy. Ten už nevypo. Dajme jednotku do okna, poď. Save mi matkom Deagle, vidíš, ty si guma. Počkaj, takže on kúp. Aba, dobre, kúpme. Kto je HeHeXD? To je... No, to je... Aj, viem. Bez troll EU. Mio sa hambí za svoje meno, vieš, na svoju tabuľku. Myslel som ho. Čo? Peklo. Ťahal ku dnu. Peklo jeden. Tak akože ja môžem ísť na ten short, kurva, ale... Ja som v shorte, ale... Dostal som jednotku, takže nemôžem byť. Hitol si ho aspoň raz, ja som dal 5. Pri stoličke bolo. Tam sú všetci na ide. Všetci sa nám ide. Som rád. 84 v 5. Druhá, dobre, nič. Ideme tretie. Videl si ho, Lukáš. Dobrá hlava, Lukáš. Akože nechápem, to bola iná hlavica. To je jedno. Pozeraj sa, ako sa saveuje vypo, hej, teraz si to predvediem. No to bude dlhý save ešte toto. Čo ti vieš, že vlastne... Chodíš takto smok? Fakeneš to? Toto... A to staneš stáť. Schovaj sa do gauču. Ticho. Pozeraj a uč sa. Pravá. Hrdol sa napravo. To si ho nepočul ako? Akože ja som ho počul, ale išiel som sa pozrieť. Ale myslíš, že ma videl? Nemohol ťa vidieť.
No, tak mi povedz, ako mne vedel, to je halus, vieš? No, dobrý safety, kurvi, našo, si skúsim natrenovať. Mal by si. Nedáme ekoráče, chlapci, máme normálne nejakú menej farmasy. Vľajte si. Plus bonus, kamaráde. A to je spavne dvaja. Vidím šort, nevidím šort. Kon. Konektore už sú vnútri. Drak čistočky. Už sú v jungle. Hej, hej, haló, schody. Aj jungle môže ísť na CT. Nevidím na schod nikoho. V jungli! Veď ma zabil z té spavnu. Nevidel som ho. Rameno som jak? Uvidel. Rameno som uvidel. Na té spavne. Ale ty kokot vypíčený. Čo robíš? Čo šle? Rameno. Idem, kupujem si AVP a idem na middle. Idem na B držať. Okna. Dobre, oni smokujú ten top mid a píkuje zprava, ten trash. Tak prehráme toto, tak sme piči. Prehráme toto, sa idem zabiť. Čo držíš, Miro? Robloxe. Idem na short. Budem v ladderu, Miro, potom krič, dobre? Môže byť dole, už je pri kone, jeden. Hej, ešte som ho zabil, hej. V konektore môže byť. Jak ma tu zájebe niekto. Barak čistý, bečkový. Nio, čo tam robíš s tou brokovnicou? Čo mám robiť? Ahoj, ďakujem. Počúvaj ma! Oni majú cheaty a koko, to čo on drží? Som hovorím, že od smoke už majú cheaty. Redy, vypadni na to Ačko. Počúvaj ma, vysvetli mi, čo len tak môžeš držať. Vieš, čo on držal, chani? On bol s VIPom pri telke. To chápeš? Pozeral rodinné prípady, jebe ti. Zámenu, svízo. Rana zámena. Musím aj vypnúť klímu, lebo tu zamrznem v tejto izbe. Klíma. Ja som tam na Bčku. Dobre, že bolo lepšie stále. Neprejdu ti, ale do kuchyne. Dobre. Takže ma zabijú iba z oného zo šortu. No zo šortu jej. Molotov CT. Erzy, musíš to tam vyplieskať. Sťahujem z Bčka. Ja by som nesťahoval tu nejaký fake weapon. Môžem vyplieskať, možno na šort. No, plentuj aj. Pána boha. Poď tam, Miro. Peklo. Tri pekle jedna. Nalevá tých boxov bude. Hečko, pomeň. Zabite ho, mám málo. Není tam. Rampa. Čo teraz do zeme? Konektor. Nepíkne ani piči. To je GG toto. To sú vykurvenci. Riadno mladé. Tak, vysvetli mi, čo ti išlo hlavou, keď si videl nožík. Naháňal si ho, videl si, že to nešlo. Tak si videl naspäť USPčku, že to skúsiš znovu. Tak ale stačilo raz kliknúť, vieš? Len Redy, jak ti tam plenty, prosím ťa. Lebo som pozeral... Eko. Jak ti prešli na site? Jak sme dali kolo, za CT mi povedz. Hey, GG. To kto má blokol, ty môj kokot? To prečo si ma blokuje len tak? Čak som čakal, že skočíš dole, ne? Že tam budeš stať s diglom. S diglom, že vybehne... Je v bekle. A čo mám ako vidieť za stenu? Takže s diglom skočím dole a s čím by som tam ostal v tom... Vyschnú oči v tej hry. Robí si piču? Dobre. Daj im na piču. Zdravím ti, on tam bol. Celý čas tam bol. Rám, jeden v okne. Neverím, maňko, ty celý čas tam bol. Paláci. Chápe, že som nesprel ani zvuk a on tam čakal ja, asi vlastne minútu. Vlastne, že Čipek si len tak bany hopne do stredu oného, vieš, s VIPom a zajebe ma rovno do okona. To je halus. Idem to Ačko, mám píči. Musíme to dať.
Hej. Ale on vyšiel, to je ten smoke. Jak ťa môžeš zabiť s VIP-om? Však lebo tam predo mnou skákal Miro. Zober si, zober si tú M-ku. Čo držíš, oranžový? Môžeš ako konektor. VIP-o drží. V ruke a na CT sa pozera, vieš, na byť. Ja sa tam aj za tým trešovať, nepozrie sa nikam. To by bol barák! On je rýchly. Alebo ty pomalý. Poďte mi pomôcť na Ačko. Jak to držíš, jak to držíš? Ste na CT som. Kúkaj niečo, aspoň barák alebo niečo, môžeš? On vyskočil dávno z baraku už. Na stoličke jeden. Smoking connector. Idu Bčko, už z Bčkov baráku mi došiel granát. Niečo B, no short. Jungle. Poďte do Bčko. Bčko 3v2, to tak. Je hore, na baraku je VIPO. Čakám na vás. Poď, poď už, idem baraku. Čo strela po mne. Kde? Hore, pri aute môže byť. Mŕtvý, poďte, go, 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 poďte. Na blízko, na blízko. Dozalit, dozalit, dozalit. Krásne! Nič to ešte ideme vyhrať. Ako keby Redine bol dofúkaný, tak už to mám vyhrať. Keby, som si ho tie nepetoval. Trebišovské piko. Trebišovák. Keby Redine mal 12 fragov a iné 8. Ja by som ich mal rád, len videl si, že si ho zabil. Na to Redi, však ty doma je, nič nechúkáš. Hoj to niekomu, prosím ťa. Čo bolo ako Zidia tvojich 68 a Poker Patrick 66, ďakujem na ťa, Risa, díkes. Ja som vystrelil na 100%. Oni sú, ja neviem, ty kokot. Ja neviem, čo mám robiť. Ty si strašný negramoti. Short ide. Čo smokujú, tak neviem, čo poješ. Dvaja bandry. Konektor. On sa pozerá do smoku, čo si hodil na short, ej? No. Koľko to sú frajery. On sa na mňa nebál a zvykom pušoval dva smoky ako... Poď, 1v3, poď hlavy. 15-10. Dobre. Dveri po sebe prehra. Počkaj, my sme prehrali... Tak ale to kolo trvalo 3 sekundy a vy ste dvaja boli mŕtvi, vieš? Však, lebo sú AVP Lacovia proti nám. AVP Laco. Idem konektor pušnúť. Dneska musíme aspoň jedno cestko vyhrať, ale nemôžeš byť štatisticky, není šanca prehrať ďalšie, rozumieš? Štatisticky? Čo si analytik? Hej. Tak analytik možno. Pýtaj. Ešte jeden. 20 HP short. Ošpiem short. 20 HP short. Teda 4 Mitsu, ale. Uh-huh. Ten mal 20 HP? Nie, nemal. Idu short. Lebo nepejtím, jak ty resby, vieš? 20 HP stále jeden. Vybehol rampu. No. A to čo mi dal za hlavu, vie... Špina! Keby si môj sused, ja ti takú najebem. Mne? Som ticho. Áno. To zaže kľudním, si brzal. Isto nemá susedov za osmičku mesačne. Ani vodu. To kam chceš ísť, Reddy? Akože to som načoval, pozeraj. Nie, že by ťa počuli. To sám seba smokol. S nimi, čo čakáš, ty ko? Ale kao s nimi hradíš, aj. Smokne si sám seba. Ači ty. Najviac. Teda najmenej, oni, ninja. Dám invite.